takže čaute u ďalšieho videa a dneska by som chcel pušnúť môj účet na 20 000 trofejí. Ako vidíte, som dosť blízko, chýba mi 5 trofejí, že tak. Obľúbil som si teraz trochu Naniho na tomto účte hlavnom, pretože predtým som ho nejako moc nemusel, ale zistil som, že má veľký damage. Ani neviem, ako je veľmi vysoko v leaderboarde, ale zdá sa mi, že dosť vysoko je. Na Slovensku je to 1250 a na svete je to ty kokos 2000. Hej, ten sa dosť tryhardí. Takže toho som teraz pušol na 20. rank. Potom tu mám 3 nové postavy, s ktorými rozmýšľam, že spravím nejakú challenge, kde potrebujem botov. Že tam by som na prvom ranku hral niečo. Už neviem, čo som to chcel za challenge, ale niečo mi napadlo. Tak neviem, tak si ešte pre istotu nejakých nechám na prvom ranku. Rozmýšľam, s kým to pušnem teda. A ešte jednu vec som chcel, že na druhom účte by som spravil otváračku, čiže aj tam som teraz hral. Akurát, zrovna, že tam čo mi padajú tie star dropy, keď vyhrám niečo, nejakú hru, že odohrám tých 5 star dropov, či koľko ich je za deň. Zrovna z toho mi padol kit legendárny, akože z legendárií star drop legendárny kit. Teraz som mal dosť veľa tých legendárií star dropov, škoda, že mi to nepadlo, keď by som to natáčal. Hej, takže vám môžem ukázať nejaké snímky, ak ešte mám v mobile, že čo mi všetko popadalo. A teda išiel by som to pušnúť, rozmýšľam s kým. Môžeme s Griffom. A rovno by som otvoril ten legendary star drop, čo tu mám. Winstreak som stratil, som mal 12 winstreak a spravil som blbosť, no. S tým Nanim som si išiel ten winstreak celkom. Som akože 6 winov za sebou dal zaňho a ešte predtým 6. A potom som išiel starou na menších trofejách, aj tak som to pokazil, hej. Niektorá sa tu veľa hra Bass a takéto one. Edgar je ešte pohode, mi príde, že Bass je horší, lebo Edgarovi sa s niektorými dá uhniť, niektorým provermi. Okej. Využijeme to, že tu nejde, tak využijeme to, že môžem zobrať power. Aha. Dobre, dostal nejaký hit. Budem, aby tu nešli po mne 345. To pri mne trošku bojím. Okej, tick. Ultina blízko mňa, to nemám rád, tak to Sandy. Lebo neviem, čo mám od nej čakať. Okej, už máme aspoň plusové, ale toto nevyzerá moc dobre. Možno si na ňa kúpim tú gadžetu, tú vybuchovaciu. Keď tak mi môžete poradiť na nejakých brawlerov, neviem presne, ktorí sú to, medzi ktorými sa rozhodujem, medzi gadžetov a star powerkou. Napríklad na toho Naniho je na takých troll mapách, čo sú bez trofejí, čo dá komunita. Tak tam je niekedy dobrý ten port, ale ten mi padol inak. To je tiež jedna vec, čo mi padla z boxu. Ale som si kúpil predtým ešte tú druhú, pretože tu mám v podstate ako keby ďalšie 3 životy, hej, alebo čo. Minule som tak odohral, vám to môžem ukázať. Som odohral reálne Mortisa, ktorý mal 10 párov a ja som mal, že 1 alebo tak. OK, mala by to byť táto hra, ak sa nemýlim. Teda nezabil som ho, ale akože mal strašne málo. Tuto bol ten Hank, ešte aj Mortis. Oni potom medzi sebou fajtili. No áno, a tuto on nazbiera tie 2 powery, ten Mortis. On ešte s tým Hankom bojoval. Tu mal teraz nazbierať. Hej, on tu nazbieral tie powery. Už išiel do mňa. Tak ja som si povedal, že jediné, keď je dobrý tá superka, je ak ide na mňa nejaký Mortis alebo také niečo. Pretože, no proste inak je dosť useless a väčšinou ju iba miskliknem. Takže hej, vtedy je dobrá, lebo dá veľký damage. Lebo keď ju ovládam, tak sa nemôžem hýbať, takže to je väčšinou nevýhoda. Jedine keď mám tu gadget, teleportovaciu na nejakej troll mape, tak vtedy je dobrá, no. Ale ináč nie. Tu sme sa navzájom zabili, takže free win tu daril. A ideme ešte inak dohrať tých 20 000 a môžeme si otvoriť ten legendary star drop. A to by bolo asi všetko, čo by som chcel stihnúť. Stačí nám byť, tuším aj 5, ale radšej budem 4. pre istotu, lebo nie som si istý, ale na soulmate to tam, nech nemá dôvod ísť ku mne, gadžetu má. Tá Lily akože z gadžetov není príjemná vec, poviem, že to teraz niekedy dá, alebo čo. Najhoršie je ten kit, to tuším ani nevie, že to dá ten gadžet. Teraz som to dlhšie nehral, takže sa vzdelávam trochu, že čo aká postava robí. Okej, to je tá Lily. Teraz 2 poply ultinu, tak je, že ja idem niekde úplne do keľu. Teraz musím zase prehľadať tie kriky, či tu není tá Lily. OK, tak tam není určite, tam je RT.
Oh, jo. Čo je jeho ultino vlastne? Aha, toto. Že to takto nejako divne vybuchuje. A našťastie som ho zabil, let's go, som 4. OK, takže mal by som mať 20 000. Nice. Či to tu ešte prehľadám. Dobre. Tak aspoň stred máme. 2 liliny. Dobre, našťastie netímujú ešte na týchto trofejach. Už som myslel, že budú tímovať. Tak to asi budem druhý. Ale možno, mohol by som ju nejako uhrať. Každé nemám to prasiatko. Uchovací, neviem, jak sa to volá, tá gadžeta. Nice, 14. rank a 20 000. Ten zvuk je vždy dobrý. Takže sú tu, tuším, najčastejšie sa hrá tento Piggy Bank, takže ten by som si asi keď tak kúpil. Ale skôr si kúpim na takých, ktorých mám vyššie ešte, napríklad na Groma, pretože takých, čo mám vyššie, na vyšších trofejách, tak tam už je ten gadget požadovaný celkom, keď už nehrám proti botom dlhšiu dobu. A poďme si otvoriť ten Legendary Stardrop. Nice, uvidíme, čo mi padne. OK, na Darila mám síce Megabox Daryl, že toto je také, že dáme si iba, že continue asi. Koľa, čakal som, že by mi tam mal aj Brawler padnúť, ale to asi nie. Teraz mi padol Hank reálne z legendárneho. Ešte RT, neviem, jak sa to volá. OK, tak to bolo pre toto video asi všetko. Zatiaľ čaute a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.